Maroš sa volá, toto je on. Dobrý večer. Zvládame? Zvládame. Pozdravujem. Je to podľa mňa taká Spartan, taký, je to proste boj o prežitie. Wow! Spartan! Dievčatá už to pomenovali, už to povedali, ale ja to naozaj tak, je to terénny prekážkový beh, ktorý sa pozná, všeobecne to tak vnímame ako Spartan Race. A má to aj takýchto profíkov. S handicapom, v mojich očiach, cenné. A tento chlap sa volá Maroš Kudlík a nie je to len hociaký pretekár. Maroš, tak vítame vás v Inkognite. Už teraz budeme môcť rozprávať trošičku viac. Zaujíma ma jedna vec. Že prečo? Pešci, to až potom, lebo Spartan Race, to obyčajne poznáme, ten terénny prekážkový beh. Máme kategórie športovcov, také ako že paraolympiádu, kde sú handicapovaní športovci. Vy nesúťažíte medzi handicapovanými, ale medzi normálnymi. Používate. Ako to prebieha u vás? No, keďže nás handicapovaných veľmi málo, ja na Slovensku neviem, či poznám ešte nejakého. Ktorý sa venuje tomuto športu. Áno, mám jedného kolegu, ktorý je Rumún, ešte jedného z Čiech poznám. Pred asi mesiacom som spoznal takisto jedného maďarskej národnosti. On bol kompletne nevidiaci. Je nás veľmi takto málo, takže nemáme zvlášť kategóriu. Ale ako to prebieha, že máte nejakú bežeckú protézu? Alebo... V mojom prípade bežím na týchto barliach. Nemyslíte vážne toto? Žiadne špeciálne upravené bar. Ja protézu vlastne nenosím ani v bežnom živote. Ja sa pohybujem takto už 19 rokov o barliach. A keď som hovoril, pozor, že nie je to hociaký športovec, nie je to len tým, že je handicapovaný. Ukážme tie medaily, ktoré ste povyhrávali a hlavne tým, že ste účastníkom aj... To je len zlomok. To je, ale je to úctyhodné. Že ste účastníkom aj rejsu, ktorý má prívlastok Ultra. Toto sú prvé preteky, týmito sa začína, to je najľahšia disciplína, to je len 5-7 kilometrov zhruba. Dobre, tak túto púšťam, ktorými sa to končí? Týmto sa to končí, toto je to Ultra. Toto je Ultra. Toto je to Ultra, ako dlho trvá? Bežnému pretekárovi trvajú takéto preteky zhruba 11 hodín. 12 plus minus nejaké 2 hodinky. Na takýchto pretekoch sú už nejaké dané limity a ja som musel poprosiť, alebo teda chcel som poprosiť organizátorov, aby mi udelili nejakú výnimku, pretože mi bolo jasné, že ja tieto limity časové nestíham. Oni mi vyhoveli, že to teda musím splniť do 24 hodín a ja som to splnil do 22 vlastne. Koľko pretekov dáte do roka? 5, možno 7 pretekov v priemere. A ako dlho sa už tomu venujete? 5,5 roka zhruba. A zvládate pohodička, hej? Trošku cítim, že to telo si pýta, čo roky, svoje... To je, áno, to už je ten vek. Áno, mám svoje veka. To znamená, pýtať sa na to, ako sa máte, kde má asi význam. Je to také všelijaké, lebo dnes som ráno stal z postele ľavou nohou, takže... Zvládate ľavou zadnou? Ja zvládam to ľavou zadnou, áno. A čo vás k tomu viedlo, že ste si vybrali práve tieto preteky, práve toto? Je to extrémne náročné, vy ste pokojne mohli hrať ping-pong. Mohol, ale ja som mal takého kamaráta, ktorý mi povedal, že pôjdeš na takéto preteky a hotovo. Čiže dobre, že prepáč, že nemám ja takého kamaráta. Ty toto nehovor nikdy. To ja mu hovorím iné, ale tiež ho dobre dopadne vždy. V tvojom prípade by som sa vôbec toho nebal. Mohol by si mať 6 kamarátov a viem, ako by dopadli. Nedvihol by im telefon. Zostane šport súčasťou vášho života, ak áno, aký? Určite zostane, lebo hýbať sa treba, je to zdravé. Takže... Ja by som rád tento šport vykonával pokne aj do 60-ky, potom možno, že časom sa nájde aj nejaký iný, možno, že nejaký olympijský. O vás budeme možno počuť, teda verím tomu, že o vás budeme počuť, lebo ak máte takúto vôľu, aby ste toto zvládali, tak o tom vôbec nepochybujem. Maroš Kudlík je muž, ktorý sedí vedľa mňa a venuje sa terénnym pretekom. Ďakujem pekne.